Takýto malý fešák, došiel teraz okolo 10:30 a chytil sa tuto cecne okolo oka na dážďovky. Asi 15 dážďoviek tam bolo. Tak som mu to vydezinfikoval. Keď som vyťahoval háčik, tak protihrocom zacvakol. Nech sa nepoškodí ten sumček ešte viac, jak je. No, dneska som chytil tohto sadistu už druhýkrát. Má takú obrovskú ranu na chrbte, rozrezanú, neviem z čoho to je, ale typujem, že ho tam sekla nejaká volavka. No a tuto za okom má vydezinfikovanú modrú ránu. 5 hodín dozadu som mu tú ránu dezinfikoval na tejto strane hlavy. A tento srandista jednoducho 2 razy chytený za noc. Kamarát, máš trošku väčšie brúško, tuším, si nejakú rybičku zožal a 2-krát jedol dážďovky. Takže lávaj si naspäť domov a dojdi zas a budem mať z teba veľkú radosť, keď ta chytím znova. Ahoj. Púšťanie slnca 2 razy za jednu rybačku.